Letné prázdniny využívali školy na modernizáciu. Niektoré deti sa tak vrátili do vynovených tried s oddychovými zónami. Školy žiadali celkovo 35 miliónov eur. Ministerstvo v prvej fáze vyčlenilo desatinu zo žiadaných peňazí. Detka, dajte sa mi, odpojte si klávesnice. Ja vám pošlem jednu vetu. Nový nábytok, technológie, hry či oddychové zóny. Školy vynovili priestory z projektu rezortu školstva Modernejšia škola. 30 000 eur z neho získala napríklad základná škola Rudolfa Dilonga v Trstenej. V rámci projektu Moderné školy sa nám podarilo vynoviť 7 tried. Urobili sa v nich oddychové zóny. Dve triedy sme kompletne zrekonštruovali, to znamená, že sa vymaľovali, pomenili podlahy, nábytky. Ďaka výhodným cenovým ponukám lokálnych firiem škola urobila viac práce. Ako budú nové priestory vyzerať, navrhla tunajšia učiteľka. Máme v triede takú hru a to sú akoby puk a také, neviem, jak to mám povedať, ale dá sa to hrať veľmi dobre. Kedy sa to hrávate? No, cez prestávky väčšinou. Tak knižnica. Aj knihy som si prečítala už jednu. Ministerstvo školstva v prvej fáze vyčlenilo na modernizáciu 3,5 milióna eur. V rámci tejto výzvy bolo prihlásených až 1800 škôl, ktoré si takto chceli zrekonštruovať, zlepšiť prostredie. My sme mali finančné prostriedky na to, aby sme dali 144 školám. Cieľom projektu bolo pretvoriť triedy od klasickej výučby. Hlavne tie deti cez tie prestávky alebo aj cez tie hodiny majú teraz už rôzne prostredia, kde sa môžu s tou triedou usadiť a vyučovať trošku tak zážitkovo. Tešíme sa, keď nám prídu ešte aj nové mobilné lavice, to znamená, že aj to vyučovanie bude mať úplne inú mobilitu. Moderné technológie deťom umožnia jednoduchšie učivo pochopiť. Napríklad ľudské orgány spoznávajú pomocou 3D modelov. Čo toto? Pečenie tu. Podľa ministerstva má školstvo veľký modernizačný dlh. Školy by na obnovu potrebovali financií viac. Erik Vrábel, RTVS.